Vítam vás. Som rád, že ste si pustili moje najnovšie cvičebné video na meditáciu k napojeniu na absolútnu Božiu lásku. Táto sila patrí k tým najúžasnejším, s akými som sa doposiaľ v mojej praxi stretol. Často ste určite počuli, ako ľudia, ktorí prekonali klinickú smrť, použili slovo absolútna láska. Láska, ktorá nemá hraníc a ani nejaké obmedzenia. Je to proste Božia láska. Je to absolútna láska bez akýchkoľvek hraníc. Tak sa pripravte a ideme na to. Sadnite si a tak, aby ste mali nohy spojené so zemou. Je to dosť veľká pomoc, no samozrejme kľudne aj ležte. To už nechám v podstate na vás. Pomaly sa začnite uvoľňovať. Od chodidiel, ktorými sa dotýkate zeme, cez prsty na nohách, členky, lítka, cez kolená, stehenné svaly, panvu. Cítite jemné chvenie a pomaličky sa uvoľňuje aj vaša brušná dutina, váš hrudník, váš chrbát, vaše ruky, vaše ramená, na ktorých mnohí nesiete neuveriteľnú záťaž. Nechajte, nech sa uvoľnia. Váš krk a vaša tvár, svaly na tvári, ktoré bývajú veľmi často stuhnuté v maske, ktorú používate väčšinu dní, až úplne po končeky vlasov sa uvoľňujete. Trikrát sa zhlboka nadýchnite a vydýchnite. V tomto cvičení pri tejto meditácii začne k vám Božia energia, Božia láska zostupovať cez vašu korunnú čakru. Pre tých, ktorí o tom neviete viac, tak tá sa nachádza asi 20 cm nad vašim temenom. Prúd zlatej energie, zlatej, hojivej, láskavej energie začne vchádzať do vášho tela a vy cítite, ako pomaly rozpúzduje váš čakrový systém, vašu energiu. Vchádza stále nižšie cez čakru tretieho oka, cez hrdelnú čakru až do vášho srdca. Vo vašom srdci sa teraz usadí. A aj po tomto cvičení v ňom bude rásť, bude sa uvoľňovať. A bude liečiť vaše srdiečko, ktoré bolo už toľkokrát zranené. Naplňa sa Božou láskou. To bez obmedzení. Boh vás miluje. A je mu jedno, čo ste kedy spravili. On je tu pre vás a má vás rád ako svoje deti. Často neposlušné, no predsa jeho. A nemôže sa na vás hnevať. On vám už dávno odpustil. Tak si odpustíte aj vy sami. Táto energia zo srdca sa, verím,
vošiluje aj do zvyšku vášho tela. Verte Božiemu plánu. Verte, že Boh pre vás chce len to najlepšie. A verte, že ak by ste neboli dosť silní, nevystaví vás skúškam, pred ktorými stojíte. Ešte raz sa trikrát nadýchnite a vydýchnite a s tým sa vrátime do prítomnosti. Verím, že sa vám toto cvičenie páčilo a že ho budete robiť čo najčastejšie. Energia Božej lásky je neskutočná a pomôže vám zmeniť život. S pozdravom, váš Fénix.